deň, diváci. Tak som rád, že vás môžem opäť privítať v našom štúdiu. Dnes aj s so vzácným hostom, docentom Eduardom Burdom, dekanom právnickej fakulty Univerzity Kovenského. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a že sa aj divák dozvie niečo o, o tom, ako je to s našim právnym štátom, či ten právny štát tu ešte je. Takže sa vlastne hneď pýtam, je Slovensko ešte právny štát, alebo ako by znela odpoveď, alebo čo všetko determinuje tú odpoveď, aby sme povedali áno je, alebo áno nie je. Lebo sú rôzne hodnotenia, európske, svetové, štátov, aj v tomto parametri, tak sme právny štát. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Z hľadiska teoretického a z hľadiska legislatívy je rozhodne právny štát sme. Otázka je z hľadiska aplikačnej praxe, či tým právnym štátom sme, alebo pokiaľ tam máme nejaké rezervy, aké hlboké sú tie rezervy. Dá sa vo všeobecnosti povedať, že nikde na svete to právo v praxi nefunguje na 100% ideálne. To znamená, ono sa počíta s tým, že sa urobia aj nie, niektoré chyby, ale zároveň preto ten právny systém musí byť nastavený tak, aby tieto chyby sa mohli potom následne aj napraviť. A to Typto je aj niekoľko príklad... stupňov. Presne tak. Napríklad no. máte niekoľko stupňov rozhodovania, či už na súdo, alebo aj v správnom konaní. V správnom konaní je to potom následne preskumateľné súdom. Otázka je samozrejme tiež, ako do toho zapadá celospoločenský diskurs a aj politický diskurs. V niektorých momentoch môže ten spoločenský diskurs pomôcť tomu, aby ten právny štát bol silnejší, ale žiaľ, v niektorých momentoch to môže byť aj naopak. Ej, typický príklad, ktorý tu máme v ostatných rokoch, je ten, že ako keby sa a priori niekedy mediálne niektorí ľudia považovali je za vinných z trestných činov, volá sa dopredu potom, že poďme ich odsudzovať za trestné činy. Robia sa peksesa. Robia sa peksesa napríklad. A potom následne, keď príde nejak, nejakému takému použitiu trestného práva, ktoré následne zbudzuje aj ďalšie pochybnosti z hľadiska nejakých procesných pochybení, tak potom je naozaj tá otázka dobrá, či sme právny štát alebo nie. Za predpokladu, že by nám tu začali prechádzať do právoplatných odsudzujúcich rozsudkov takéto trestné konania a vlastne boli odsúdení ľudia na základe nezákonne získaných dôkazov, na základe nedostatočných dôkazov, tak potom tá úroveň právneho štátu by sa zásadným spôsobom znižovala. To je aj to, čo sa hovorí, že je vojna v polícii alebo vojna v prokuratúre či v rámci súdnictva. Ja to skôr vnímam tej stránke, že mnohé tie orgány činné v trestnom konaní, mnohí tí sudcovia sa jednoducho nechcú pozerať na tie situácie, kedy tie trestné konania sú jednoducho nedostatočne kvalitne procesne urobené, respektíve, že sú nezákonné. Respektíve sú nezákonné a preto jednoducho nemôžu potvrdzovať takéto rozhodnutia, respektíve ich rušia. A to je práve dôkaz toho, že to s tým právnym štátom u nás nie je až také zlé, ako by sa možno na prvý pohľad mohlo zdať. No Spoločnosť je veľmi polarizovaná. Časť politickej garnitúry tvrdí, že teda konečne sme rozviazali ruky policii, prokuratúre, justícii. Druhá časť e, politickej garnitúry tvrdí, že naopak právo sa zneužíva je politicky zneužívané na politicky exponovaných kauzách a tak ďalej. A v princípe len o tomto tá spoločnosť takto vníma dneska právo a, a justíciu nevidia. Ďalšie toto je možno len 10 z toho všetkého, čo robia tieto orgány. Ale chcem sa opýtať, škodí to vôbec renomé eh, renome policii, prokuratúre, justičným orgánom, keď je takto to polarizované. Čo na to hovorí taká právnická, akademická obec? Ako to vnímate? Čo si hovoríte na, na univerzite, že preboha, sa tu zbláznili tí politici, alebo, alebo je to OK? A čo si mal to tom myslieť verejnosť? Ono to v prvom rade škodí celej spoločnosti a škodí to aj právnemu štátu. Ako náhle sa začalo obviňovanie stresnej činnosti dostávať do popredia politických debát, tak tým pádom sa vlastne trestné právo, či chceme alebo nie, stalo prostriedkom politického, politického boja. A to jednoducho vo vyspelej spoločnosti tak byť nemôže. Rozviazané ruky neznamená to, že teraz ideme automaticky do minulosti a všetkých minulostí ideme likvidovať. Rozviazané ruky znamená to, že pokiaľ sa normálnym serióznym spôsobom nájdú dostatočné dôkazy aj pre tých ľudí z minulosti, ale aj pre tých súčasných aktuálnych politikov a ľudí okolo týchto politikov, takže jednoducho orgány činné v trestnom konaní môžu a musia konať a musia konať ale v súlade so zákonom a poriadne to dokázať. To znamená, my budeme naozaj kvalitná a vyspelá spoločnosť až v momente, kedy bežný človek nebude riešiť trestné právo, ale kedy jednoducho budeme vedieť, že ak tu niekto niečo spáchal, tak sa na to príde a v úvodzovkách po zásluhe sa potrestal. A je jedno pri tom, či je z minulej politickej garnitúry, zo súčasnej politickej garnitúry, či je politik, alebo či je e, nejaký... Tak novikátny. sa hovorím, padni komu padne, ale v zmysle zákona. E, to je dobrá otázka, Padne komu padni. Keď si to tak zoberiete, haď sa kockami, padne komu padne, je to prvok e, náhody, ja skôr poviem. Takže vinníci musia byť potrestaní, nech je to ktokoľvek. Nie je to, áno. Ale v zmysle zákona. Presne tak. Mysle Procesu. No pred dňom dvomi e, padol trestný rozkaz napríklad na súčasného guvernéra Národnej banky Petra Kažimíra za to, že údajne zobral úplatok, dostal 100 tisícovú pokutu alebo teda trest. Ak ho nesplní musí alebo nezaplati do určitej doby, tak musí ísť na dva roky do výkonu trestu, ale stále si povedzme, že ten rozsudok je neprávoplatný. A v zápiecí niekoľko hodín po informácii, že takýto trestný rozkaz bol, sa okamžite ozvala, ozvali politici a začali hovoriť, okamžite musí odstúpiť, zdať sa svojej funkcie, dokonca prezidentský palác. V, vydal vyhlásenie, že teda mal by zvážiť, či ostane vo v svojej funkcii a čo presun si ja Alebo ako to, ako to vidíte, že toto je tiež, myslím si, jeden takých čerstvých prípadov, že vlastne je tu nejaký trestný rozkaz, ľudia možno ani nevedia, čo to, čo to znamená, že, akú to má váhu a čo ešte ten odsúdený, ešte aké má oprávne prostriedky, než vlastne budeme môcť povedať, že OK, objektívne spáchal trestný čin brania úplatkov a naplnil všetky tie parametre toho trestného činu. Skúsme to vysvetliť ľuďom, áne. že čo to je trestný rozkaz, čo to je... Rozumiem. Celá táto kauza má niekoľko aspektov. Keď si zoberiete napríklad ten taký politický aspekt v porovnaní napríklad e, s takými krajinami, kde nie sú nejaké pochybnosti o manipulovaní trestnými konaniami, aj keď teda v poslednej dobe počúvame o takýchto veciach aj zo Spojených štátov amerických, čo je vo všeobecnosti považovaná za, za najdemokratickejšiu krajinu, takže keď to majú tam, tak potom asi problém môže byť naozaj hoci kde vo svete. Ale jedna vec je tá, tá politická nejaká zodpovednosť. Je pravda, že v krajinách, kde nie sú nejaké veľké pochybnosti o tom, ako prebiehajú trestné konania, tak v takých krajinách zvykne byť už častokrát len samotné obvinenie z trestného činu a dôvodom na to, aby niekto odsa hovorí politická kultúra. Sa hovorí politická kultúra. Ode sa hovorí politická kultúra. Správneho hľadiska ani v týchto krajinách to tak jednoducho nemôže byť, lebo kým nemáte pravoblatné rozhodnutie, tak naozaj platí prezumpcia neviny. Ono z času na čas sa naozaj stáva, aj v tých vyspelých demokraciách, že nakoniec sa ukáže, že celé to trestné konanie jednoducho, ten výsledok toho trestného konania je buď nedokázateľný, alebo dokonca, že to bolo úplne inak. No a tu sa musíme pozrieť aj na to obvinenie pána guvernéra v kontekste toho, čo sa vlastne deje u nás v poslednej dobe. Treba si uvedomiť, že to je jedno z tých obvinení, ktoré je na základe výpovedí tých tzv. kajúcnikov, kde teda, ja to neustále opakujem, lebo politici na to radi zabúdajú, mnohí politici a špeciálna prokuratúra na to tiež veľmi rada zabúda, ale... Po všeobecnosti európsky štandard je, že nemôžete postaviť odsúdenie len na výpovedi kajúcnika alebo niekoľkých kajúcnikov, ktorí si navzájom nahrávajú. No prečo? No pretože jednoducho ten kajúcnik je evidentne človek, ktorý ten trestný čin spáchal, ktorý sa k nemu priznáva. Asi nie je úplne morálne čistý, keď spáchal trestníček. No je to závadová osoba, je to páchateľ. Je to páchateľ, tak e, čo by malo robiť problém klamať? Takže aj Európsky súd pre ľudské práva... svoj, vo svoj Európsky súd pre ľudské práva jednoznačne povedal, že musia byť prítomné aj ďalšie dôkazy, ktoré jednoducho také, takúto výpoveď podporujú. V rade týchto prípadov nemáme ďalšie podporné dôkazy, aspoň nie ďalšie relevantné dôkazy. Dokonca niekedy je to aj celkom také smutné, keď čítate tie uznesenia a uznesenie opinenia a vidíte, že sa tam hovorí niečo o nejakých úplatkoch, a zároveň nikde nie je žiadna snaha tých orgánov činných v trestnom konaní zistiť, čo sa reálne s tými úplatkami stalo. Lebo to, čo sa s nimi stalo, to by bol predsa nejaký ten podporný ďalší dôkaz. Ja osobne považujem aj obvinenie pána guvernéra Kažimiera za jedno z takýchto obvinení, ktoré jednoducho stoja na veľmi vratkých dôkazoch a na dôkazoch, ktoré nie sú... Tam je len možno pre diváka aj na doplnenie. Je to ten istý kajúcník, udávač alebo spolupracujúci obvidený, ktorý tvrdil, že minister Mikulec zobral 100 tisíc úplatok. No. Tak ako tvrdí, že guverné národnej bránky zobrali, ja neviem, koľko 150, alebo koľko tvrdil, František im rece. V jednom prípade stačilo, že minister povedal, to je hlúposť, to si vymyslel. A na druhej strane prišiel trestný rozkaz. Už tá dôveryhodnosť, ako to je? Ako, ako má vlastne fungovať? Lebo inštitút spolupracujúceho má asi logiku. Má. V, v trestnom, kde by som Áno. Ale ako sa má s ním pracovať? Alebo kde, kde sú tie hranice? Už ste to naznačili, že kde sú tie hranice? Ten, ten, kajúcník, aby to bolo zrozumiteľnejšie, má možno povedať nejaký návod, povedať nejaké indície a pravdepodobne tí vyšetrovatelia by mali zhrnúť na základe jeho indícií alebo jeho vypovede ďalšie podporné Dôkazy, alebo to je presne to, čo som uvádzal. Na, v európskom priestore, tam, kde je rada Európy, čo samozrejme my sme súčasťou, ne. tak jednoducho nie je možné postaviť odsúdenie na ne. len na výpovediach kajúcníka, alebo kajúcníkov. Musia tam byť aj tieto ďalšie podporné dôkazy. No a tu to, čo ste popísali, to je práve tá ukážka tej selektívnej spravodlivosti a toho, že nefunguje. U nás tá, tá politika tých rozviazaných rúk, pretože buď mali byť obaja, aj Kažimir, aj Mikulec rovnakým spôsobom postihovaní, alebo keďže to bolo na základe týchto vyjadrení veľmi nepresvedčivých a bez ďalších dôkazov, tak nemal byť ani jeden. Ak dovolíte ešte, k tej podstate toho samotného trestného rozkazu, tu si uvedome, trestný rozkaz je určitý tzv. odklon od trestného konania, preto aby sa zarýchlil trestné konanie. A jeho podstatou je to, že ak sa sudcovi vidí, že ten prípad je v zásade jasný z jeho pohľadu, alebo teda ho chce mať čo najskôr za sebou z nejakého dôvodu, tak vydá trestný rozkaz. Pričom ten trestný rozkaz je vydaný bez hlavného pojednávania. To znamená, tam neprichádza ku klasickému dokazovaniu na hlavnom pojednávaní. Ako obhajoba. To, a tak ďalej. Ale preto vydanie trestného rozkazu je v demokratických krajinách vnímané tak, že ak s tým ten obvinený obžalovaný súhlasí, tak jednoducho nepodá proti nemu odpor a jednoducho to akceptuje. A platí. A platí alebo teda je, môže tam byť iný druh trestu. A ak ho podá ten odpor, čo sa tiež veľmi častokrát stáva, pretože ten obžalovaný mnohokrát si myslí, že je neprávom obžalovaný, no tak jednoducho musí nastať normálne, klasické súdne konanie, hlavné pojednávanie. A keď tam padne rozsudok, ani ten nebude ešte právoplatný, lebo potom môže byť opravné konanie. To znamená, že jednoducho táto situácia hej. s tým trestným rozkazom, naozaj konkrétnych, tá, tá situácia s trestným rozkazom pána guvernéra Kažimíra v týchto konkrétnych okolnostiach, ako prebiehajú trestné konania, aké sú pochybnosti o tom, že, že sú exponovaný. Zákon... expodovaní, vzal... hej, tak naozaj to nevidím ako dôvod na odstúpenie za týchto konkrétnych okolností, ktoré tu teraz... Áno, alebo to netreba vnímať, že to je treba z dohoda o vine a treste. To je úplne iný... To je iný, iný, iný parameter. Mali sme tu dodávku zbraní. Midi darom alebo za odplatu. Nikto sa v tom poriadne neorientuje. Na Ukrajinu. Samozrejme... Vláda tvrdila, že majú na to právo, aj keď sú odvolaná vláda, len poverená, e, ústava má nejaké paragrafy a ustanovenia, ktoré nejakým spôsobom ho, jasne charakterizuje, čo takáto vláda v demisii alebo odvolaná vláda môže, môže konať. E, veľakrát sa skloňovali e, Slova, že je to protizákonné, že je to vlastizrada, že je to, pomôžte mi ešte, čo, čo sa, sa... Sabotáž ne? sa hovorilo. Na druhej strane som si veľmi rád prečítal stanovisko vašej fakulty a teda profesorov a učiteľov, ktorí jasne zadefinovali, čo si myslia o dodávke MIGOV 29 na Ukrajinu. A mňa by skôr zaujímalo, bo to stanovisko bolo, ak, ak som ho dobre teda čítal, že na to vláda nemá žiaden... Žiadne... Odvolaná vláda nemá na to kompetenciu, Pravú pretože kompetenciu. ide o zásadnú otázku zahraničnej politiky. Ale skôr by ma zaujímali tie pojmy, že ako, vl vlastne, ako naplní ústavný činiteľ trestný čin vlastizrady. Napríklad, že, že čo to znamená, lebo tu fakt používame hore-dole všelijaké právnické výrazy a laická verejnosť ani vlastne nevie, čo je to vlastizrada, kedy naplním skutkovú podstatu trestného činu vlastizrada. Je to vôbec možné, treba s takýmto... Uh, takouto dodávkou zbraní do krajiny vojnového konfliktu. Áno, môže to byť zneužite právomoci asi verejného činiteľa, neviem. Môže to byť porušenie nejak vláda ako orgán. V princípe neviem, či sa dá trestne stíhať, keď je to kolektívne rozhodnutie. Tresná... Čo on je tam? Ten neporiadok pojmológií a, a... jak by sa to dalo vysvetliť? Pozrieme sa na to opäť z viacerých uhlov pohľadu prvom rade, pojem vlasti zrada sa používa veľmi široko. Používa sa aj naozaj v neprávnom slova zmysle. A keď to niekto chce označiť vlasti zradou, kľudne to môže označiť vlasti v neprávnom slova zmysle. To je jeden aspekt. Môže mať aj pravdu z určitého uhla pohľadu. To nič nehovorí o tom, či to bolo protiprávne, či to nebolo protiprávne. A keď si povieme, že to bolo protiprávne alebo protiústavné, lebo ústava je tiež vlastne Hej. zákon Tak a súčasť práva, tak e, potom si treba zodpovedať druhú otázku, či to môže byť trestný čin, alebo či to nebude trestný čin, prípadne za akých okolností a ako na to v tomto pomerne zložitom prípade prísť. Tá naša analýza z Právnskej fakulty Univerzity Komenského, ktorá bola na e, objednávku Európskej komisie, tak bola, naozaj prišla so závermi a dosť jednoznačnými, lebo ja som sa o tom rozprával s viacerými kolegami z ústavného práva a musím povedať, že aj keď v mnohých otázkach majú častokrát rozličné názory, tak v tomto mali úplne všetci jednotný názor, v tom zmysle, že jednoducho vláda, ktorá má zúžené kompetencie, lebo je len dočasne poverená, tak jednoducho nemôže riešiť tieto zásadné otázky a to sú v podstate všetky také zásadné nelegislatívne dokumenty alebo rozhodnutia. Plus, alebo teda väčšina rozhodnutí, lebo povedať, že nie je, nie je povedať to, že... Nie je zásadná otázka dodávka zbraní do susednej bojúcej krajiny a porovnávať to s tým, ako keď sme dodali nejaké zbranie, povedzme, do Afganistanu, kde tá situácia predsa len bola iná aj z medzinárodného hľadiska, ale... ja, je, ja, je, je, je to iné. Áno, to je a Druhá vec je tá, že prišlo sa s nejakým takým obchvatom právnym, že teda by sa to urobilo cez medzinárodnú zmluvu, veď to je kompetencia originálna prezidentky, ktorá poveruje vládu a na dojednanie jej jednotlivých členov. No, to by síce mohlo byť riešenie na jednej strane, na druhej strane obchádza to tú otázku tej zásadnej otázky zahraničnej politiky a hlavne treba povedať, že asi ťažko môžeme dodávku susedovi bojujúcemu považovať za niečo, čo by nebolo vojenskej povahy. Áno, humanitárnu pomoc. To znamená, že tým pádom by takéto niečo malo podliehať aj schváleniu v Národnej rade. Ono dokonca, ja som presvedčený, že keď to aj nechceli takto riešiť, tak vedeli urobiť niektoré iné riešenia, ale tie by museli ísť cez parlament, kedy by napríklad Národná rada schválila na nejaký čas, povedzme, na, na týždeň, právne sa to dá, normu, v rámci ktorej by mohla tá vláda mať takúto kompetenciu. Alebo to mohla vyriešiť celá sama prezidentka a vládu z toho vynechať. Aj toto si myslím, že by bolo ústavnou nekomfortné. Ale že... by vymenovala, vymenovala úradnickú vládu a tá by už aj to bola až do uh, predloženia. To vyšlo na nejaký čas. Na, na nejaký čas. Uh, problém je ten, že drvivá väčšina Právnikov, s ktorými som sa rozprával na tú tému, je presvedčená, že vláda v tomto konala protiprávne. Tu potom ale nastáva druhá otázka. Znamená to automaticky trestný čin? Tie trestné činy, o ktorých viete, ono, máme rôzne, rôzne druhy práva alebo rôzne právne odvetvia, ktoré používajú rôzne prostriedky na dosiahnutie toho, aby sa právo dodržiavalo a trestné právo je z nich ten najdrvivejší prostriedok. Vyslovene ultima rácio má sa používať len vtedy, kde iné právne odvetvia odved... nestačia. Takže preto ja vždy vyzývam na opatrnosť, než povieme, že je niečo trestný čin. V tomto prípade, keď sa pozriete, hovorilo sa o porušovaní povinnosti pri správe cudzieho majetku. My sa na to pozrieme akokoľvek, fakt je ten, že s tými mymi my sa už z dlhodobého hľadiska nepočítalo a pokiaľ za to dostaneme kompenzácie, tak aj. tento trestný čin do úvahy neprichádza. To, čo je naozaj zaujímavá otázka, je otázka sabotáže. Sabotáž patrí medzi dosť zásadné trestné činy, súvisia aj s trestným činom vlastne zrady. Je to trestný čin, ktorý sa u nás prakticky ani nevyskytuje. A patrí medzi trestné činy proti republike. A v podstate sa dá povedať, že on sa nevyskytuje v, našej, v praxi našich orgánov činných v trestnom konaní. Ľudia z bezpečnostných zložiek rôznych by povedali, že možno, že sme sa v 89. trošku unáhlili, ale keď sme zlikvidovali všetkých vyšetrovateľov, ktorí tieto veci vyšetrovali, lebo no, boli to členovia HTB, takže no. boli samozrejme postavení mimo, ale e, fakt je ten, že že jednoducho nie je to také ľahké vyšetrovať takéto také trestné činy. Ja netvrdím, že u nás nie sú ľudia, ktorí to dokážu, určite sú ľudia, ktorí to dokážu, ale v tom 89. sme jednoducho v tom 89. sme jednoducho prerušili určitú niť a na to sa nadvezuje pomerne zložitejšie. Zaujímavá ešte, prepačte, jedna veda, keď ste vypracovávali ten posudok, tak ste povedali, že to bolo na žiadosť Európskej komisie. To tak nejako v médiách sa zaniká. Dokonca ja som si prvý, prvé hodiny myslel, že to je nejaká taká iniciatíva, taký rozmar, že teda na právnickej fakulte nemajú čo robiť, tak si povedali, tak poďme si toto nejakým spôsobom zhodnotie robiť stanovisko. Čo s tým si myslíte, ako s tým nálezom, nazvime to nález, stanovisko, naloží Európska komisia? Prečo si to vypýtala? Zdôvodnili to nejako, alebo čo ich zaujímalo? Európska komisia potrebuje monitorovať aj jednotlivé právne problémy a vôbec stav právneho štátu v rámci všetkých členských štátov Európskej únie. Takže takýto postup je v zásade bežný. Nie je taký, že by sa teraz dial úplne na každodennej báze, ale je bežný. To, že zistujú tú úroveň právneho štátu, to je už úplne bežné. Fakt je ten, že aj my v minulosti sme vypracovávali určité stanoviska pre nich, takže nie je to vec, ktorá by bola úplne... Alebo hey, to, to nejako ne. interne spracujú a možno, že to bude zarodené aj v nejakej ročnej správe, ano. či sme alebo nie sme právny štát. A k tým sabotážam ešte. Ja? No, lebo spred, toto je, spred, je dôležitá vec. Ja si myslím, že tu sabotáž nie. Na sabotáž by sa muselo dokázať, že he, sa tam bol úmysel obranný schopnosť Slovenskej republiky nejakým zásadnejším spôsobom poškodiť, zlikvidovať. No a tu treba povedať, že tie migy v tom danom momente už boli uzemnené. To znamená, že na to, aby sa toto dokázalo, že tam bola sabotáž, že úplne od začiatku bol cieľ to, tie migy uzemniť, aby potom mohli byť e, poskytnuté na v Ukrajinu a zároveň ten cieľ musí zahrňať aj to, že som uzrozumený s tým, že, tieto, e, že sa mi tým zniží obranný schopnosť republiky. Čo sú opäť veci, ktoré by bolo potrebné dokazovať. A experti by to museli. Áno, a to nie je také jednoduché. Pokiaľ ide o ten trestný čin vlasti zrady, ten vlastne môže spáchať len občan Slovenskej republiky v spojení s cudzou mocou a súvisí s tým, že sa spáka niektorý z ďalších trestných činov proti republike, medzi ktoré spadá aj sabotáž. Ja som sa k tomu už vyjadril v jednej relácii. Ono by nebolo dobré, keby sme išli ďalej touto cestou. Ja v tom vidím veľké možné budúce politické divadlo, pretože predsa len do týchto vecí bola nejakým spôsobom zahrnutá do toho rozhodovania aj prezidentka, máme aj účastnícov na trestnom čine. No a v podstate prezident republiky môže byť trestne zodpovedný v podstate len za trestný čin vlasti z rady. Alebo teda potom ešte za umyselné porušenie ústavy. Uh... Obávam sa, že keby... Idú voľby. Že idú voľby parlamentné, potom idú prezidentské. Jednoducho ten trestný čin sabotá, že naozaj tá konštrukcia je pomerne divoká. Takže bol by som radšej, keby sme takéto divadlo... Áno, keby sa s tými poviem, tak to nešikuje. Áno. A potom ešte asi posledný ten trestný čin zneužitie právomoci verejného činiteľa. Nielen, nie len ja, ale mnohí právnici sme presvedčení, že tam pre, prekročila svoju právomoc vláda. To je tá tzv. objektívna stránka, čo sa stalo v reálnom svete. Ale na to, aby bola vyvodená trestná zodpovednosť, tak tam musí byť dokázaný aj cieľ. Cieľ e, v zmysle poškodiť iného, spôsobiť niekomu škodu alebo získať pre niekoho neoprávnený prospech, čo by mohlo byť, lebo Ukrajina ako právnická osoba existuje, takže prospech pre Ukrajinu, ale zároveň by tam musel byť aj dokázaný úmysel, teda to, že boli tí členovia vlády aspoň úzorozumení s tým, že prekračujú tie svoje právomoci. No a tu potom do značnej miery závisí od toho, čo sa naozaj na tej vláde udialo, aké, aké argumenty padali, prečo je toto v súlade s ústavou, v súlade s právom. A pokiaľ si tí členovia vlády mysleli, pokiaľ by tam existovala nejaká právna konštrukcia, ktorá by bola dostatočne zmysluplná, že by to dávalo tým členom vlády za pravdu, tak potom trestný čin a právomoci verejného činiteľa by nespáchali, aj keď konali protiprávne. Ak by sa ukázalo, že to jednoducho urobili bez ďalšieho, bez nejakého hĺbšieho zamyslenia, no tak v takom prípade samozrejme tento trestný čin prichádza do úvahy. Ešte ako organizovaná skupina. Mm. <laughs> keď to, je to ale to je bokom. Pozrime si, mali sme tú kauzu keď vrátil obžalobu sudca Pulma na Roba Kaliňáka, Joža Prhela. Jak sú fakta takí neprofesionálni, alebo pán sudca proste si to neprečítal dobre a, a len tak od stola povedal, zoberte si to späť. Lebo nie je to prvýkrát, keď napríklad najvyšší súd povedal, že niekoľk u niekoľkých ľudí bola väzba napríklad nezákonná. A stále viac a viac, ako keby bola verejnosť konfrontovaná s nejakou neprofesionalitou určitých vyšetrovateľov, zase nezovšeobecníme, že ce celá NAKA je nejaká teda nesvojprávna alebo neprofesionálna, ale je to vždycky len nejaká časť, buď NAKI, buď... E špeciálne prokurátory alebo, alebo špecializované od trestného súdu v Pezinku, v čom vy ako, ako akademici, právnici vyučujete, mnohí tí študenti budú možno vyšetrovateľní a sudcovia a prokurátory, že či to jednak rozoberáte, dajme tomu na cvikách alebo v škole, či sa na to dieťa pýtajú, či nemajú z toho nejaký zmetok, lebo nejak sa to hromadí, niekto ako nejaká snehová gula. A okrem toho, že tu to teda brhá idiotské svetlo na tieto orgány, či ne v trestnom konaní, čo im na to poviete? Keď ja ako študent sa opýtam, tak pán profesor, tak, tak tu na Pullman vráti to, tu na Najvyšší súd toto zmetie zo stola, a spýta sa tak pán Brov, tak čo sa deje? Čo to je? Na to, aby som bol dobrý v tom, v čom robím, tak musím vedieť jednak to, ako majú veci fungovať a jednak to, ako veci reálne fungujú. Musím vedieť obidve. Keď Viem jedno z sa... toho neviem, tak nie som dobrý v tom, v čom robím. Takže ja sa snažím študentov učiť to, ako to má fungovať a keď sú najvypuklejšie problémy, tak tam im aj upozorňujem na to, a to už dlhé roky, nielen nie v týchto prípadoch, tak ich upozorňujem na to, že ale pozor, v praxi sa stretnete skôr s takýmto riešením. Poviem, prečo to riešenie nie je dobré. Ak to je riešenie také, ktoré prichádza do úvahy, poviem argumenty aj za, aj proti a nech si potom tie študenti vyberú. Pokiaľ ide konkrétne o toto rozhodnutie pána sudcu Pulmana, ja by som sa mu inak chcel aj poďakovať za to, že takéto rozhodnutie urobil, lebo ja sa priznam, že zo všetkých tých vecí, ktoré sa tu v trestných konaniach v poslednej dobe robia, tak podľa mňa prekročila teraz špeciálna prokuratúra Rubikon, ako podať takto mizerne pripravenú obžalobu v podstate ešte v čase, kedy mali prebiehať neúplnulá lehota na doplnenie dokazovania bez výsluchu obvineného, respektíve s tým, že obvinený povedal, že vypovedať bude ale až po doplnení, až po tom, čo sa proti nemu zhromaždia dôkazy, čo ja osobne považujem za výkon práva. Ako. konec koncov... A aj logické. Ako konec koncov na základe tej výpovede následnej mohlo prísť k tomu, že naozaj treba ešte objasniť kopec iných vecí. Ďakujem. Tak jednoducho toto bolo tak bezprecedentné na séria nezákonnosti, ktorá sa v tomto trestnom konaní urobila, že naozaj ten pán sudca nemá podľa mňa ani na výber a musel rozhodnúť to, ako rozhodol. Napriek tomu sa mu chcem poďakovať, lebo naozaj to, čo sa v posledných rokoch robí z hľadiska istej časti politikov a áno, aj istej časti verejnosti, dokonca aj niektorých konkrétnych novinárov, Nechcem teraz v žiadnom prípade hádzať všetkých novinárov do jedného vreca. Je to rovnako neférové, ako keď sa do všetkých do jedného vreca hádžu všetci právnici? Hej. Tak jednoducho zaznamenal som to u mnohých právnikov, že majú nekomfort v rámci toho vykonávať svoju prácu tak, ako sa má, bez toho, že by sa bali nejakých následných verejných pohonov na nich. A viem, že je to veľmi ťažké, a samozrejme, kvalitný, dobrý právnik a zásadový nemôže takýmto tlakom podľahnúť. Nech Alebo by... tie tlaky chce v podstate ktokoľvek na neho, na neho vyvíjať. Takže to som veľmi rád, že k tomuto prišlo. No a dúfam, že sa všetky tieto veci naozaj vyšetrie. Ja som za to, nech sa aj tieto kauzy vyšetria. Nech sa vyšetria aj ten Kaliňák, aj ďalší. Ale dnes už poviem, že chceme, aby sa vyšetrili aj e, prokurátori e, zo špeciálnej prokuratúry, aj vyšetrovateľi NAKA, pretože takto sa to jednoducho nerobí. A to ani sa nerobí, že rozpor medzi teóriou a praxou. Jednoducho sa to nerobí takto v žiadnej demokratickej krajine. A oni to podľa mojej mienky vedieť musia. Prečo to takýmto spôsobom robia? Či cítia... Oni nejaké tlaky, je ohrozenie, a ohrozenie a. Či, do, či spadli do nejakého kolobehu začarovaného chýb, kde jedna chyba vlastne evokuje ďalšiu chybu a z jedno z nich nedá sa z toho vystúpiť. Možno, že je to aj tak, ale ja už v dnešnej dobe ako občan tejto krajiny, človek, čo tu žije a ako človek, čo rozumie trestnému právu, tak chcem vedieť prečo to tak je a aby to bolo riadnejšie. A teraz si ešte len tak stručne zmeníme. Chcel som sa opýtať na najznamejší paragraf na Slovensku, to je tá 363, či áno a nie a má svoje opodstatenie. A ešte to doplním s ďalšou otázkou. Máme na stole novelu trestného zákona a poriadku. Je dobre urobená, pomôže o toto všetko, o čom sme hovorili, tak e, uchytkom nejakým spôsobom zlepšiť ten stav v tom trestnom konaní a, a tak ďalej. E, budú tie trestné sadby normálne, lebo častokrát sa sme konfrontovaní ako verejno, že, že za trestné, násilnú trestnú činnosť sú nízke sadzby doslova teraz za nejaké neumyselné zabitie manželky, ktorá padla na stôl, padol rozsudok pred nedávno, v 4 roky. A za ekonomickú trestnú činnosť padajú rozsudky 10, 14, dokonca 19 rokov, aj to v štádiu pokusu napríklad trestného činu, že e, už ten, táto novela e, nejakým spôsobom toto akceptuje už na to tí autory, prihliadajú, že, že páchateľ ekonomické trestnej činnosti nie je na ulicu nebezpečný, že keď ukradol milión, tak ja sa budem snažiť zobrať 5. To je ten trest od neho a tým získam a dám mu náramok a nechám ho behať, čak on, není, on nechodí a nepichá v autobuse a nevraždi ľudí, že bude to posun v našom trestnom už, dajme tomu, sa vyhneme takýmto... Najskôr tej novele trestného zákona, tým, že to bude nejako obsahovať a vecina, Ona to obsahuje, novela trestného zákona, potom sa osobitne dostaneme k paragrafu 3.6.3 trestného poriadku. A tá novela trestného zákona v podstate ešte na jeseň, keď sa o tom... A no, pardon, to je len trestný zákon. To je len trestný zákon. Samozrejme, sú tam aj nejaké ustanovenia v rámci trestného poriadku Poriad. upravované, ale len tie, ktoré musia byť trestný tak. poriadok. Tam tá novela, ktorú predložila do medzirozortného pripomienkového konania ešte ministerka Kolíková. Ona vlastne predložila aj trestný poriadok aj aj trestný zákon, čo sa týka trestného poriadku, to keby sme prijali, tak naozaj sa môžeme zaradiť k totalitným štátom. Ja mám absolútne právo na oboje, bolo potlačené v tom návrhu a jednoducho takéto niečo verím, že nemôže prejsť cez Národnú radu. A navyše treba povedať, že viete, v tom trestnom poriadku, keď urobíte nejakú chybu, v rámci tej novely, tak sa môže stať, že potom veľmi skomplikujete trestné konania. To znamená, že to si vyžaduje trošku viacej času. Som veľmi rád, že minister Karas k tomu pristúpil takým spôsobom, že áno, poďme na tom postupne pracovať, ale nesnažme sa už nič stihnúť, žiadnu 30. september, ani, ani jednoducho rokovania Národnej rady, jednoducho poďme, čo za ten čas, čo nám zostáva, s tým urobiť, tak teda skúsme urobiť. Pokiaľ ide o ten trestný zákon, Tie ambície boli podstatne väčšie na začiatku, ešte na jeseň. Opäť bol trochu problém, že sa pracovalo s materiálom, ktorý predložila ešte ministerka Kolikova, ktorý zmiešaval rôzne inštitúty a rôzne pohľady na vec. V zásade sa očakávalo, že v prípade majetkovej a ekonomickej trestnej činnosti, kde tie trestné sadzby sú naozaj brutálne, Verte si, že za legalizáciu príjmov z trestnej činnosti je jedna trestná sadzba, ktorá končí 20 rokmi čo už naozaj je, je, neadekvátne. A zvlášť keď vieme, že vo vyspelých krajinách kúsok za v Nemecku sú tieto trestné činy zastrpované na desiatich rokoch. Je to väčšin, vo väčšine krajín Európskej únie takýmto spôsobom. Tak sme dúfali, že takéto niečo by mohlo byť aj u nás. Že no postupne ako sa to vyvíjalo, tak do toho boli aj evidentné politické tlaky a jednoducho k tomu, k tomu nedošlo. Konec koncov tie politické tlaky súvisia práve s problematikou kajúcnikov, pretože vyjadroval sa tak vlastne šéf Náka, pán Daňko, a pokiaľ viem, tak aj špeciálny prokurátor Lipšic v tom zmysle, že oni tie vysoké trestné sadzby potrebujú práve z toho dôvodu, aby to motivovalo ľudí byť kajúcnikmi. Čo samozrejme je dosť v rozpore s účelom trestu, a takýmto spôsobom to trestné právo nemôže fungovať. Týkajúcnici sú jeden z dôkazných prostriedkov, ktorí sa v niektorých typoch kaos môžu použiť. Mimochodom, tam, kde sa najčastejšie používajú v zahraničí, to sú násilné trestné činy, pretože tam okrem tých výpovedí máte ešte pravidla veľké množstvo ďalších dôkazov. Takže oni sa nezvyknú veľmi používať v tomto type kriminality, ktorú tu my riešime, e ekonomickej, majetkovej, určite nie v takomto rozsahu. No a tým pádom tie trestné sadzby nejakým kým úpravám tam došlo, znižili sa aj tie spodné hranice. Aj... Neviem, aj... aj a hovorilo, že tie sadzby pôjdu Marilo, nové dole, neviem. Viete, čo to bolo ešte v predchádzajúcej novele? Tak to treba povedať, že celý ten trestný zákon je postavený drakonicky a v podstate s výnimkou naozaj tých závažných, násilných trestných činov, kde tie trestné sadzby sú v poriadku, že sú vysoké, tak by malo prísť k rapidnému zníženiu. Plus je tam ďalší problém, viete, zoberte si tam taký trestný čin lúpe, že čo je určite trestný čin taký, ktorý si zaslúži vysokú trestnú sadzbu. použitie násilia pri úmysle zmocniť sa cudzej veci. Ale uh, náš trestný zákon má 36 okolností, ktoré z tej základnej skutkovej podstaty, z tej základnej trestnej sadzby vlastne zvyšujú Tú, tú trestnú sadzbu. Český trestný zákon ich má 6, u nás 36. Aký to má význam? To znamená, že z dlhodobého hľadiska ja si viem predstaviť naozaj inteligentnú rekodifikáciu, ktorá by novo vlastne postavila celý trestný zákon. Ale keď sa vrátim k tej novele. Predsa nejaké úpravy trestných sadzieb tam sú, aj keď pre väčšinu odbornej obce ten výsledok je sklamaním. Ale čo je veľmi dôležité a prečo je dôležité, aby táto novela trestného zákona prešla, je to, že sa tam posilňujú princípy restoratívnej justície. To sú je práve to, tá možnosť ukladania iných druhov trestov, ako je trest do dňatia slobody. Pretože, viete, ak to má dobre fungovať, je dôležité napríklad, aby tí ľudia, ktorí majú domáce väzenie, povinnú prácu, aby zároveň boli v kontakte s mediačmi, probačmi, dý... áno, ale aj v kontakte s mediačnými a probačnými úradníkmi, aby sa jednoducho naprávali. My máme dlhodobo veľmi málo tých mediačných probačných úradníkov a minister Kara sa snaží práve o to, aby sa tento počet mediačných probačných úradníkov zvyšil a zároveň upravuje určité aj podmienky ukladania výkonu trestov, určité procesy na to, aby mohla byť táto restoratívna justícia a tento koncept oveľa funkčnejší, než je to tomu teraz. Zároveň to znamená, že pre budúcnosť tým vytvorí lepšie podmienky aj na nejaký závažnejší zásah do trestného zákona. Ešte potom k tomu paragrafu 363, tam, keď si zoberiete, na paragrafe 363 by som vôbec nič nemenil. Prokuratúra, policie, to sú orgány na ochranu zákonnosti. Ten paragraf 363 hovorí o tom, že ak sú nezákonné postupy alebo nezákonné rozhodnutia, tak sa to zruší. Hej. Tie nezákonné postupy alebo rozhodnutia robili ochrancovia zákonnosti, policajti, prokurátori. Nech sa policajti a prokurátori, tí, ktorí s tým majú problém, naučia rešpektovať zákon, nech konajú v zákone a že jedný paragraf 363 nebudeme potrebovať. Takže ja myslím, že sme vyčerpali dneska našu tému ešte snáď len, áno, nie, je tu nejaké, nejaké svetlo na konci tunela, že sa ten právny štát bude zlepšovať a tie základy toho právneho štátu budú mocnejšie a mocnejšie a že občan bude mať v budúcnosti dôvod dôverovať policii, prokuratúre, súdom. Bude sa môcť na nich spolahnuť. Je tu tá vlade? Ale áno, ja tu, tu nádej vidím. Najvyššie treba povedať, že tieto mediálne kauzy to je len malá časť tých kauz. Aj na, v polícii, aj dokonca v rámci NAKA, aj v rámci prokuratúry, a aj v rámci úradu špeciálnej prokuratúry pôsobí veľmi veľa veľmi kvalitných odborníkov, ktorí naozaj dokážu chrániť spravodlivosť, dokážu chrániť ľudí na Slovensku. Takže až takú veľkú obavu by som zaznemal, že je to všetko zle. Nie, všetko zle to nie je. Druhá vec je tá, že práve v týchto politicky exponovaných kauzách ja som veľmi rád to, že či už vidíte to na niektorých tých súdcoch so, do rozhodnutiach špecializovaného trestného súdu, na rozhodnutiach generálneho prokurátora, že aj keď sú to Nepríjemné rozhodnutia z hľadiska toho, aké tlaky potom na nich sú. Takže to dokážu jednoducho, jednoducho s tým pracovať a nepodlahnú tomu. A možno ešte jedna taká pripomienka k tomu právnemu štátu, lebo čoraz viacej si to uvedomujem v mnohých oblastiach života. My máme naozaj príliš komplikovaný právny poriadok mnohokrát. Mnohokrát zbytočne veľa podmienok, ktoré musíme ako bežní ľudia, keď čokoľvek robíme, splňať a možno konečne na čase zamyslieť sa nad tým a ten právny poriadok pozjednodušovať a odbyrokratizovať mnohé procesy. Takže tu dúfam, že tiež k akému to niečomu Čo dojde. Som rád, pán docent, že sme sa tu videli, že sme sa tak mohli porozprávať opäť bez cenzúry. Dokonca som mal pocit, že tu nejaká nádej na konci tohto rozhovoru bola a že to Slovensko ešte stále nie je úplne zatratené. Ešte raz ďakujem veľmi pekne, že sme sa stretli a porozprávali. Ďakujem pekne, dovidenia. Dovidenia.